matrace. Ale čiž mi má, hlavu na vec. Tu ešte dosť dobre bol, to. Ja neviem, čo ešte ďalej bude. Kupujem nový, ready, všetko. Aj kvadre ešte dokúpim. No, uvidím, čo bude ďalej. Zatiaľ nám starostka poskytla ten kultúrny dom. Zatiaľ máme ešte. Takže nemôžeme ešte, dokiaľ si nedáme všetko do poriadku. A tedy sa môžeme presťahovať. Tak teraz sme tu na toho pasy. Tak by sme išli, daj. Ja škodná tam toto, akurát Soficu dal, toto je 30 000, tých 1000 eur, tak to je škodné. Pokúpili sa toto, co trebalo bolo. Ten materiál si každý kúpil. Keby nepršalo, že by to tam voda už nebola. Ale jak bude pršať, by nám skúpili. Bo ja by vám